Milí priatelia, vítame vás na mini workshope Zdobenia veľkonočných kraslíc, ktorý pre vás pripravilo Zemplínske kultúrne centrum a hviezdareň v Michalovciach. Ja sa volám Mariana Chvastová. A Jan Hlavač. Môj kolega. Kraslica, písanka, veľkonočné vajíčko, maľované vajíčko, cifrované vajíčko a ešte viac pomenovaní má symbol veľkonočných sviatkov a zrodu nového života. Je veľa technik zdobenia. My si dnes ukážeme, predvedieme dve techniky. Jednu takú klasickú, kraslice zdobené voskom a druhú trošku netradičnú, ale v poslednej dobe veľmi rozšírenú a vychytenú madejrovú techniku. To znamená kraslice akoby krajkové, keďže madejra krajkov je. No a tieto kraslice sa vŕtajú. Takže môžeme ísť na to. Vajíčko si rozdelite na rovnaké diely. Rozkreslite ho jemne ceruskou, aby bol pekný, pravidelný vzor. Ja používam farebné cerusky, ktoré sa po ozdobení vajíčka dajú umyť. Na zdobenie používam obyčajný špendlík, zasunutý vo versatilke. Špendlík si môžete zapichnúť aj do cerusky, alebo do nejakého drievka. Ako vidíte, vosk mám rozpustený v hliníkovom vrchnáku od fľaše, prichytený o sklenený pohár drôtom. Vosk je vlastne biela voskovka. Môžete si kúpiť v papierníctve aj farebné voskovky a nimi ozdobiť vajíčka. Vymyslený vzor si nakreslite na papier alebo sa inšpirujte na internete. Zdobenie pekne vyzerá na obyčajnej hnedej škrupinke alebo na bielej farebným voskom. Vajíčka si môžete nafarbiť rôznymi farbami, zlatou, modrou, podľa vášho vkusu, rôzne odtiene. Veľmi pekný a vďačný vzor je lepenie škrupiniek disperzným lepidlom. Na biele vajíčko hnedé škrupinky a na hnedé vajíčko biele škrupinky. Radi to robia aj deti. Toto je slepačie madejrové vajíčko zdobené voskom. Vŕtajú sa rôzne tvary, srdiečka, slzičky, no najčastejšie dierky. Vajíčko sa dáva potom do kúpeľa, aby sa odstranila vnútorná šupka. Sávo a voda v pomere 1:1. Pre dokonalé odstránenie ja osobne mám 6 až 12 hodín v kúpeli. Po vysušení ozdobíme voskom. Môžu sa niektoré časti aj maľovať akrylovými farbami a dokončiť bielým voskom. Toto je husacie madejrové vajíčko. Škrupinka je tvrdšia ako slepačia. Vzor, ktorý chcete vŕtať, je dôležité si vopred rozkresliť. Motív podľa vašej zručnosti môže byť jednoduchý alebo zložitý.
podľa vkusu. Táto práca je skôr pre náročných, vyžaduje trpezlivosť, no môže sa stať, že pri vŕtaní vajíčko praskne a tak vaše dielo je zmarené. Pre zaujímavosť, husacie madejrové vajíčko, môj vymyslený vzor, môžete sa ním inšpirovať. Na porovnanie slepačie vajíčko, na tvorbu sú náročné a citlivé na prasknutie. Tieto kraslice sa už voskom nezdobia. Na rozkreslenie vzoru používam obyčajnú fixu. Tá sa pri leptaní sa vám odstráni. Kolegyne Mariana sa tomuto typu zdobenia tiež venuje. Má svoj obľúbený vzor. Na vŕtanie sa používa malá hobby vŕtačka a diamantové fresky. Tak to by bolo na dnes všetko. Prajem vám aj s kolegyňou krásne predveľkonočné tvorenie. Prajem vám všetkým krásnu, šťastnú a veľmi zdravú Veľkú noc a budeme veľmi radi, keď nám dáte nejaké komenty a samozrejme pošlete nejaké tie fotografie, sa budeme veľmi tešiť z vašej tvorby. Dovidenia. Dovidenia.